Pošli toho, veľký pavúk. Veľký, si v poriadku. obrovský. Je to také zlé? No tak, je to vážne. Pozor, uhnite. Dobre. Prepáč, kamarát, ale veď to nemôže byť vážne. Tunajší pavúky nie sú Vypadám, ja ti to odkiaľ, vieš čo? Akože odkiaľ? Veď tu neexistujú také druhy pavúkov. Nechajte ma! No tak, pustite ma! Luchánova, prečo si spomenula Robertu? Nespomenula som Robertu a ak pomýlila som sa. Nie, Tak bol to jej nápad, áno alebo nie? Roberta s tým nemá nič spoločné. To sa ešte ukáže. Povedala, že Roberta na to nemyslela. Nie, ja som chcela povedať, že ja som na to nemyslela. Navyše, o čom hovoríš? Veď Roberta tu ani nie je. Nikto sa ťa nepýta, kde je. Čo, Luchánova? Tak Dobre. bola to Roberta? Nie, nebola Bola to Roberta, alebo nebola? Nebola to Roberta. Veď ti to Luchánova, hovorím. posledný krát sa ťa pýtam. Bola to Dosť, Roberta? prosím, Tak pustite kde je ma. Roberta? Povedz mi, kde je. Pustite ma, neviem, Kde je Roberta? Tu nie je. Hodíme do vody Nie je so tu. žralokmi. A ani by som nešla. Tu som, čo chcete? O čo vám ide? Ako sa cítite? Ako tak. Dobre. Čo na to povieš? To nič nie je, iba štipnutie. Povedala som ti to. Na budúce nás nevolajte, ak to nebude niečo vážne. Veď tá Jasné? noha je Ale opuchnutá. pozreli ste mu tú nohu, videli ste, ako škaredo vyzerá? To je deformácia od narodenia. Ďakujem pekne, Zlatko. Už sa cítiš lepšie. Viac menej. Nič mu nie je, nepočul si? No fajn, tak... To neočistíme, veď, áno? Ideme.
Prepáč mi, ale išiel si príliš rýchlo. Aj tak ďakujem, že si ma zavolala. Roberta. Nie je za čo. To je jasné. Je fajn, že sa dobre bavíme, hoci sme len kamaráti. Roberta. Tvoje ruky. A prepáč, zase si išiel príliš rýchlo. Nie. No tak sme tu. Ďakujem ti, že si ma pozvala. No len škoda, že sa nám nepodarilo spojiť sa s tvojou mamou. Škoda, veď vieš, aká je moja mama. Vypína mobil a každú chvíľu ho mení za nový. To je pre ňu typické. Počuj, to sa ti nezdá čudné? Nie, vôbec nie. Nie. Nie? Tak to je dobré. Dobrá. Tak ja idem. A ja. Ale zajtra sa vidíme v škole, nie? Uvidíme sa zajtra. OK. OK. Maj sa. Čau. Dávaj pozor. Čo je? Ahoj, Diego. Čo? Niečo sa deje? Nič. Tomás, Čo je? musím s tebou hovoriť. Čo potrebuješ? Hlupák ako vždy. Kašli na neho, Roberta. Hlupák jeden. A nech to počuje.